nezabudnite, choďte dať na Ogirisko kanál odber. Ok, takže prvá penálta! Prvá penálta! Dobre, toč aj loptu aj Ríša, hej? No poď. Miško kope? 1-0. Dobrková prvá penálta začína. Môžeš kopať. No vedľa zasa astronaut. GG. Pokiaľ si myslíte, že dám gól, zanechajte na tomto kanále like a odber. Miško, chytáš? Poď, kopaj. Ty vole, pekne. Môžeš. Takže teraz ide moja druhá penálta na Mirka. Ak si myslíte, že dám gól, tak dajte like a odber, hej? Ak si ho ešte nedali. Napíšte do četu, že sa vám toto video páči. Ak chcete pokračovanie. Takže Ríško má svoj druhý pokus, môže kopať na Mirca. Zanechajte na tomto videu. Dobre, takže toto bola úplná kanonáda. Takže Mircov druhý pokus na Ríška, tak veľa šťastia. Pokiaľ si myslíte, že to chytím, dajte odber. Ale viem, že to prekopím do Ríky, hej? GG. Ja som to pravil. Nevadí, ale dobrý pokus. Môj tretí pokus na Ríška, podľa mňa mu dám gól. Takže možno 3. No, poď, loptu. Dobre? Tu. Lopta úplne prešla do Ameriky, Ríšo beží. Sa mu moc nedarí. No GG, pozrite, kde je. Dobre, ale stihol ju. Yes. Tvoj tretí pokus, ak to netrafím, tak som debil, hej? Jo, štvrtý pokus, ešte raz opakujeme. Dobre, poď. Rozbihni sa. Počkaj, stoj. Takže Miško futbalista. Najlepší futbalista. Poď, šup. Hustý. Štvrtý pokus na Ríška, tak poď. Jak to netrafím, tak ja neviem. Ináč príďte na Misko 9574 kanál, točí tam veľmi dobré hry. Aj hociaké openingy a hoci čo iné. Dobre, tak 3, 2, 1, môžete. Every night, Pokus sa môže podariť, ale nemusí. Má šancu. Tak to čo má? Blúd je blúdový rýplo. Tak to je GG. Napíšte do komentárov, kto je podľa vás najlepší futbalista. Messi. Messi a Ronaldo! Môžeš. Messi a Ronaldo, napíšte nám to! Jak Messi, tak odbere, jak Ronaldo, tak like. Tak, mne sa to normálne úplne rozsvetovalo. Go to ball? Takže môj piatý pokus, dúfam, že dám gól, aby som vedol 4-3-2. 4-3-0. Tyč. Pozrite, jak si daj tie koničky krásne. Ukážte koničky, vole. Ukáž koničky radšej. Nevadí, bolo to chytená strela, veľmi dobrá strela. Mirkov štvrtý pokus? Piatý, to je jedno. Sa mi zdá, že piatý? Nie, štvrtý. Piatý ty. Tak ja neviem. Napíšte do komentárov, kto je najlepší brankár. To určite ja. Ja som podľa mňa. Dobre, môžeme. Lebo som dal ako jediný najlepší zákrok. Mirec dal je prvý gól, neveríme, ty vole. Mirec pôjde ešte ďalšie kolo, lebo moja ruka je úplne ryb, ale dúfam, že mu dám gól. Kope. Penálta, lebo nevedia mi to uznať, vole. Mirko vychytal! Ríškov pokus môže buď byť furt remíza, alebo môže ma dorovnať. Mirec, zachytaj to, hej, aby to nebol gól hlavne. Snaž sa, hej. Dobre, Ríško je vedomý jak Ronaldo, ale neviem, či to dá. Nedal, tyčka. Takže furt je to 3-1, ty vole. 3-3-1. Hej. Dajte Dobre. lajčik ešte raz. Ináč bude určite pokračovanie. Myslíš si, že dáš gól? Ja neviem, možno hej, možno nie. Podľa mňa nedá. Miško má svoje slova. every night I Neviem. paradise, Miško bude paradise proti seems so Ríšovi. far away. To bude... Still I try, To bude try to rozhodné o buy, srdci. try to buy myself some time to Napíšte give do me two komentára, kto si myslí, že vyhrá. Ak vyhrá, All I want, all I want, all I want is
we're